Takže volám sa Iveta Siroteková, som z Nitry, som majiteľkou salónu Pink, ktorý na trhu fungujeme už 22 rokov. Tento náš salón ponúka služby obyvateľstvu širokospektrálne, od najmenších po najstarších. Máme v salóne dámske, pánske, detské kaderníctvo, máme tam tetovanie, piercingy, máme kozmetiku, nechtový dizajn, robíme pre ženy omladenia pleti, predávame kozmetiku v našom salóne, robíme odborné poradenstvo pri výbere účesu, pri výbere farieb, pri rôznych spoločenských udalostiach, keď sa robia účesy. Nastrojíme náušnice malinkým babetkám od pol roka, takisto aj starším dámam, ktoré ešte detky mali. Potom naše služby využívajú ľudia aj z okolia, aj z iných miest. Nachádzame sa vlastne v Nitre, sídlime na Mostnej 36, keby ste chceli vedieť, je to v centre mesta za divadlom, druhá taká hlavná ulica Mostná. Na túto ulicu sme sa presťahovali pred 2 rokmi. Predtým sme od 91. pôsobili na Štúrovej ulici v Nitre, čo nás akože kopec ľudí ešte stále vníma, si myslí, že sme tam, ale v podstate už sme tam není. Takže na Mostnej 36 nás nájdete, v podstate niekde v strede tej ulici. Máme tabulu, máme výklad, máme svietiacu reklamu, takže problém není. Naše telefónne číslo je stále nezmenené. To je stále to isté, to vlastne funguje. 037 652 4112. Máme našu stránku www.salonpink.sk. Máme facebookovú stránku Kadernícky salón Pink alebo Tetovací salón Pink. Z tejto stránky naše sú odkliky. Takisto robíme aj online objednávky, snažíme sa aj poradenstvo, zákazníci využívajú, takže snažíme sa s nimi komunikovať, pretože dnešná doba počítačov v podstate frčí, idem už takým jadru. Niekedy som dávala reklamy cez noviny, proste a dostaneme sa teda k tomu, že prečo ste sa na základe týchto informácií, lebo ako naozaj je toho veľa a známa a široké portfólio produktov, služieb, prečo ste sa teda rozhodli spolupracovať? Presne na to s tým som začala, lebo chcem túto debatu ďalej rozšíriť, tak za to som si začala, že vieme, že vlastne ja v mojom salóne si robím marketing od začiatku. Teda robím, strihám vlasy, čo ma baví úžasne už od detstva, čiže je to moja srdcová záležitosť. Robotu robím fakt už 22 rokov a stále ma to baví a stále robím s radosťou a stále vlastne sa približujem tým klientom a chcem im čo najlepšie. Ako my si chceme vytvárať vzťahy s tými klientmi. Poradiť im, spraviť im, urobiť im, aby boli spokojní a nie proste, aby len prišli, ale aby sa k nám aj vrátili. A vždy im chceme niečo dať naviac a dovolím si tvrdiť, akože aspoň teda v našom regióne som vždy o krok niekde vpredu. Super. Takže ako za to ten marketing, ktorý si pracujem, robím stále pre našich zákazníkov, kopec akcií, kopec noviniek máme, my stále niečo sa u nás deje, ale vlastne som zistila a už dlho na tým rozmýšľam, že jednoducho je niekde problém, že nie sú natoľko využívané, ako by som chcela. No a už v tom momente, ak sme sa sťahovali, už som si chcela vytvoriť nejakú databázu klientov, už som mala chrobáka pred 2 rokmi, že proste nám zákazníci naši dávali maily, aby sme sa s nimi mohli skontaktovať, aby sme mohli niečo, len sa to nedotiahlo do konca. A v podstate dlho už hovorím, nejaké tie 2 roky nad tým uvažujem, že tú databázu si spravím, pretože viem, že dnešný trh tak funguje. V podstate treba osloviť toho klienta, treba mu ponúknuť a kopec tých mojich myšlienok a vecí, ktoré mám v hlave, vlastne aj robím pre ten môj salón, aj viem, že ich robím dobre a ich viem robiť, ale som to proste nevedela predať. A stále máme ešte nevyužitý potenciál vlastne našich služieb, ktoré by sa dali využiť viacej. Vytvrdím, ako robotu máme svojich klientov, ale v dnešnej dobe, ak sa hovorí, roboty nikdy nie je dosť. Je to v podstate o to, že zákazníci, ak prichádzajú, tak ale aj odchádzajú. Nie je to za to, že by boli nespokojní, čo by nás mrzelo, ale naozaj naše kvality služieb sú naozaj 100%. Snažíme sa kvalitu mať, na čo si zakladám, teda na kvalite služieb a za to tí zákazníci fakt prídu len, že z takých komunikácií, s ktorými sa s nimi rozprávame, pretože my naozaj, ako máme vzťahy s tými klientmi, som povedala, nie je to len tak, že prídu, odídu. Takže zistíme, že buď sa presťahovali, inde si našli robotu, odešli do zahraničia. Čiže to je vlastne to, že tí zákazníci fakt ubúdajú a potrebujeme stále prísun nových. No a aby sme proste vyplňali tie miesta a vyrentovali to, či pribúdajúci, odchádzajúci, tak vlastne na to ten marketing som vedela, že niečo treba. Viem čo, ale som nevedela ako.
No a my sme sa stretli. No a potom som vlastne na internete som našla vaše typy rady, neviem si odkiaľ ako čo, ale proste ma to zaujalo. Lebo tým, že si to robím sama, fakt ma to zaujalo. Samozrejme, bolo tam poradenstvo. Aj nie, že by som, možno tá prvá komunikácia sa mi bola, ja nič nechcem, ja si to robím, ale tým, že som zvedavá, robím si to sama. A tie prvé naozaj boli také, že zdarma, tak reku, uvidím, možno ma tam niečo bude, čo robím zle, čo robím dobre. Proste, ako sa to dá, že si zefektívny. Lebo tie školenia, fakt, že človek, jak robí kadeničku, chodí stále na školenia, už to nie je pre mňa nejaký veľký prísun, ale vždy sa tam niečo nájde. Jasné. Čo by ma mohlo zaujať, čo ma posunie niekde dopredu. Lebo stále sa posunie dopredu. A s tým som si vlastne vyhľadala aj to vaše video, že možno ma tam niečo zaujme, čo mi pomôže zase tie moje marketingové a manažerské schopnosti akože použiť salóny, aby prosperoval viacej a viacej. Jasné. Lebo ako v dnešnej dobe 22 rokov sa udržať. A čo plánujem ešte ďalších, minimálne ďalších 50 a stále proste fungovať, akože na dôchodok sa nechystám. Takže potrebujem mať tú klientelu, aby sme fakt fungovali. Od mladších, starších, to je úplne jedno, akože stále mať ju a fungovať. A tešiť sa vlastne z toho, lebo je to fakt moja radosť, je to robota, ktorá ma baví a celý život chcem robiť to, čo ma baví. A to naše stretnutie vlastne bolo na základe toho len, že ja vám nič neponúknem, ja som vám to tak povedala, že dobre, ale keď aj nič nebude z toho, tak bude akože fajn, teda bude to proste o tom, že sa porozprávame. A tá komunikácia s vami bola vlastne v tom štýle, že ja viem, čo mám robiť, len som to nevedela, ako to spraviť. A to sme sa o tom bavili a všetko, čo ste vlastne vy rozprával, tak proste zapadalo do tej mojej také akože šakovnice, dalo by sa povedať, čo chcem. Lebo keby to nebolo tak, ako ja som za tie roky už som dosť taká, že už si viem zhodnotiť, čo je dobré, čo nie, nechám sa nabulikať, ani nejako, viete, že kopec je toho na trhu. Je toho kopec. Takisto si ľudský človek musí s niekým stávať, som tiež povedala, proste ja som taký typ, ktorý proste vrta do všetkého, potrebuje všetko vedieť, pochopiť. Tiež tá komunikácia som videla, že by mohla byť s vami dobrá, čo sa týka, ale je to pre mňa, ako osobu je to veľmi dôležité, lebo vykomunikovať si niektoré veci, nie každý má teda na to trpezlivosť, nie každý to vie a jedno s druhým, takže to som videla, to by mohlo sedieť. Tie veci, ktoré ste ponúkali, je presne to, čo som chcela už povedzme 2 roky dozadu, len som sa k tomu ešte nejako nedostala. Nemala mi to dopovedať, nemala to na to čas, nebol, i keď som už nejakú databázu mala, som nevedela použiť. A vlastne týmito stretnutiami, čo postupne teda pomalinky síce ideme, ale začínam vlastne už sa do toho vidieť. A dnešné vlastne stretnutie bolo o tom, že zase som sa naučila veľa vecí nových, ktoré idú k tomu môjmu cieľu, čo chcem. Jasne. Čiže v podstate teraz je vlastne o tom, že už sa neviem dočkať, kedy to už všetko budem vedieť aplikovať. Dobre. Čiže len to chvíľu trvá, no nie je to také jednoduché, pretože človek nevyrastal som v generácii, kedy počítače fungovali veľmi to blízke, ale v podstate som sa akože učím sa, jednoducho vie, že musím sa učiť. Musím sa učiť, musím ísť dopredu, zase nám to dá niečo nové, dá sa povedať, že celý salón náš, ako dievčence som všetky do toho zapojila, proste iba ideme do toho. Vieš, že fakt to nie je jednoduché, popri tom aj robiť, aj ten marketing je to veľa, ale akože keď sa to už vlastne zabehne, tak verím tomu, že už keď to bude zabehnuté, tak už budeme fungovať a bude to vlastne tak, ako si to predstavujem. Lebo vlastne teraz tú moju predstavu, čo už dlho chcem, vlastne týmto viem, že sa to vlastne myslím, že podarí a bude to také, aké to chcem. Super. Že to bude efektívne. Ďakujem.